Klasisko číslo 1 sa pripraví Kobudo, chlapci od 14 rokov. IC, Čvírik, Tobolák, Musil, Sárka, Kolčák, Santaj. Na tatami číslo 3 budú prebiehať kategórie v Kobudo. Prvá kategória, do 13 rokov, chlapci von. Šimon Fašanov, Tomáš Lesaj, Martin Mezej, Michal Bartko. Kobudo, do 13 rokov, chlapci von. Tatami číslo 3.